Takže zdravím všetkých, vítam vás pri ďalšom videu z GTAčka, dneska v modshope. No a mám tu kurník dosť ľudí 29, čo je hodne. A ja som minulé tu nahral nejaké tieto hry. To sú len také jednoduché, čo chodíte hore dole. Prišlo mi toto autičko. A ja som nič nerobil, proste mi zavolala tá Samantha, či ako sa volá. Že prišlo mi auto a vlastne ho mám len potunovať podľa zákazníka. Takže môžem si to ukázať. Mne to rovno ukazuje, že čo chce. Takže servis chce... Aha, ten jeho. Ja že lebo bol pokazený, dobre, respray. Chce Torino Red. Všetko je zadarmo, takže... Ja musím nájsť tú Torino Red. To je hnedá. Kurník, to som aj naopak. Torino Red. Tu na ukazuje service, respray. Ďalej. Performance je, chce Competition Suspensor, Street a Sport Brakes. Sport Brakes. Suspension chce Competition. A Street Transmission. Nechce. No on to ukazuje zeleným, ktoré sú. Nechce Turbo, nechce nič Bodywork, chce Roof. Roof Skyjack. Skyrack. Tu sme mali. Nie, tu Skyrack, dobre tu. Headlights, to sú svetlá. To chce Rusted Retro Trim. A Bodywork chce Half Mast. Tak. A vlastne už má kolesa. Install New Wheels. Track chce. Dobre, a tu chce retro 3 piece či 3 piece, tak vlastne to je všetko. Ja dám confirm. Dobre, takže 20 000 dáme za to. Send the staff member to deliver the vehicle to the customer. Nie, ja si to odnesiem sám. Prvýkrát to odnesiem sám. Až mi tu na typek zavádza. Čo nám tu za pesničky hrá, dobre. 2 km. Juj, to je riadne. Riadna rachotina. No nič, nesmie ho nabúrať. To je ďalšia podmienka. Takže... A bež krabanca. Ja skúsim nakoniec nabúrať a uvidíme. Či nám zostane tých 20 000. A iba donesiem. Máme to hotovo. To je celá zasilka. Páči sa? Páči sa ti, tu máš. Dobre. Dostanem 40 000. A vlastne iba 20 000, lebo... 20 000 som mu zaplatil. A vlastne to je všetko, to je celé... Autoshop... Delivering. A chcel by som si ešte dneska kúpiť nejaké auto a potunovať ho. Asi... Z týchto nie. Z týchto nič, aby som sa priznal, pretože... Oni sú... strašne drahé tie autá. Tento Euros možno, alebo obej. Sme v GTA, dobre, sme tu. Mám 2,3 milióna, zarobil som 20 tisíc, čo je wow, extrémne veľa peňazí, hej. Poďme toto zapnúť. Môžem si lektúru misiu. A ja vlastne zapínam túto misiu. Tento kontrakt. But the money is good. Hey, počkaj, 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 to si robíte srandu, že to je... Čakal som, že to rovno pôjdem, ale tak nevadí. Kurník šopa, musíš kecať, to je hrozné. Počkaj, to som tu normálne s typkami? Dobre, musel som to zrušiť. Ja akože inakšie lepšie sa mi driftuje, keď takto som po ceste ako tam v takom malom priestore, lebo tam potrebujete inak výkonné auto, aby mal veľkú akceleráciu. Aj dobrú rýchlosť a riadne zatáča, ale tu až tak nepotrebujete také zatáčanie. Ani akceleráciu moc veľkú.
Tu nás si zaparkujem. Nazdar, nejaký Remus, ty si... Sasantin. Ujo. Lil D, Sess's cousin. I'ma help you with this Bolingbroke job. But first I need to pick up something from an associate of mine. Tak, poďme do... Dobre, už prichádzame do Del Perro. Hey, just ride my baby, fool. Čo zase máš za problém? Už sme tu. Aha, tak čakáme v aute. Vieš čo, ja to rovno otočím. Aha, nemôžem otočiť, jasne. Nevadí. Ak náhodou sa bude strieľať, prichystám zbrane. Tak, poďme. To nie až tak ďalej, ako som myslel, že to bude trošičku ďalej. Nevadí. No to je veľká šťanda, tento stroj slabý. Dobre, tak čakám pri... To nie sú ani balasáci, to sú oni, o ty. Čo zase chceš? Which is the same thing. You just gotta trust his method, you know? In my experience, that means be ready for some crazy shit to go down. I'll holler back at you later. Dobre, kde mi zmizol práve ten oný? Ja sa niekto nechcem prestreľovať. Do prdele, sakra tam. Čo tu nariešim svoje veci? Poďme, poď. Ten typek je mŕtvý, ešte taký chce. Toto je silná zbraň. No, dobre. Počkaj, oni utekajú? Tento je mŕtvý. No tak, ešte tých tak. Tento je tiež mŕtvý. Vyťahnem double action revolver. Dneska mám dať... Wow! Ty čo si zač? Ja viem, že nešat. OK, takže tu ešte. Veď ty mi ich sám zostrieľaš. Ty si mŕtva. Tak poď, ty si mŕtva. Lavička. On tak prebí. Jeden mŕtvý. Druhý dole. Ešte ty chceš, ty. Ešte jeden. Ja viem strieľať pekne hlavičky. Počkaj. Ešte chcem tohto. Kde je? Ženská? Tak tu máš. Chuďa, nevadí. Nebudem mať deti. Napríklad takto parkujem, nech môžem potom utekať kde. Dobre. Aha, aj tak sme otočili naopak. Dobre. Teraz neviem čo. To je všetko? OK, takže to je celá prípravná misia. Čakal som niečo viac, ale tak zase no, tých 170 tisíc, tak to sa to oplatí, no. To nejako periko, že tam robíte misie hodinu, a no, teda, skoro hodinu, no, a potom príde výplata v podobe milióna a pol milióna, či milión a pol, no. Dobre, to nepríde, to treba trošku dlhšie počkať. Poďme naspäť hore pozrieť, ako to tam vyzerá. No a tu si sa Santa, hej. Dobre, access point. Poďme na access point a... Čo už no. Nechce sa mi to dlho robiť. Tu na... Akcelerácia je riadne dobrá. Ale hlavne neskočiť do vody, pretože keď skočím do vody, no tak som v pekáči. A už sme tu. Search for trailer. King the
Капитан Трамп. Ты чё тут хочешь? Ты меня хочешь забить? Еще ты. Еще кто хочет тут? Ты чё си за махра? Сакра. А? Ты... Повей мне, что это за махра, ведь на ней тому сам не дай не порядно трафить. Забить его. Ну, я все это с ним справим. О, все мертвы. Ну так. Ну, трошечку ничего сильнее еще поужием. Ага. Сакра. Ты засран, ту маш. А ten to, čo to je zač, mi povedz. Veď som do ňa neviem, koľko guliek vypálil, ale ten furt žije. Dobre, berem tento truck. Či tento trailer. Vlastne prívez. Ale tento macher, čo to tu je, neviem, koľko toho vydržal, to som mu mal čo poslať, raketu do hlavy, alebo čo, aby to... aby zomrel. O, teraz mám dve hviezdičky, ďakujem, no. Dobre. Za chvíľko sa k nám pripojí Dandy. Ten mi dúfam pomôže s tou poslednou misiou, možno si nejaké peniaze aj on zarobí. Neviem, čo títo stvárajú, o čo sa snažia, ale... Ako im to nejde. Vlastne by som potreboval iba odniesť. Sakra. Neviem ako strieľať, no tak toto je pekáč, no dobre. Tak sprejme to takto. Poďme sprejme to takto. Ešte, ty. No. Ty kde si? Ešte ma týpek prišiel, ty si mŕtvý už o tom. Dobre, na všetko. That's it. Na nastúpim. OK. Pohodička ako nič. Jak malina. Akože, nechcem nič robiť, ale zatiaľ po mne nejdu žiadni ľudia. A dúfam, že to tak zostane. No, ako, počuješ? Čau, počujem už, hej. Dobre, ja už som tu, prichádzam do... Aliudára, okej, tak to je všetko. Sadni si, jasne, za stôl môj. Ponúkni sa kolo. Pohode. Môžem? Hej, hej, ja to idem zapnúť, hit. Aha, pozrieť sa Santa. Jo, to idem na tomto aute však. Bravo, dolo, patády, Big Dog. Smodler. Toto je zradne dobre. Vyzerá tiež dobre. Ja si dám. Toto vrece si dám na hlavu. Dobre, ja môžem. Ideme na Santinom autičku. Potom ti to vysvetlím. Jedním takto. O, toto vyzerá mega dobre. Ja robím toto misie prvýkrát, takže neviem. O čo sa tam jedná. Ale keď už z toho peniaze je to taká ľahká misia, prečo nie? Počuje, minule som si skoro auto vytočil. Jedno políčko, dva políčka, ako som sa naštval. A ty ideš na volákom Sivom. Ty ideš na Sivom. Ha, ja idem na Sivom. Ty ideš na Sivom. Kde máme ísť? Do Bolingote Penitentiary. Mám zdvihnúť? Hej, hej, zdvihni. Ale radšej ju zruš. Lebo ona potom aj tak bude ti zavádzať, keď budeš chcieť driftovať. A ďalšia vec, ideme do väzenia.
Mini-SMGčko, sticky bomby a heavy pistol. No tak to som dobre vybral. Kurník, to je riadne, ale toto nejako tie moje. Aj toto mi sa fakt, ako to páči auto. Ako mne nejde, no aj pekné, ale skôr ten ikon. A to mi furt iba preradiu, vieš? A to nejako to moje najrychlejšie auto, čo proste ide až drží a... Kurník, to ide riadne rýchlo, no. No dobre. To je nejaká Audi na toto tu. Ja neviem asi, hej. Ale akože sú tu 4 kruhy, ale neviem. Neviem, to by si musel podľa iba tvaru vozidla, to sa nedá podľa značky. Takže ideme skákať cez rampu. Nie, tak? Hej, poď semka tu na gumne. Tu na dole. Čo je za dokolka? Iba za dokolka, hej, dobre. Môžeme ísť, tuto na rampu použiješ. Rozbehneš. Dúfam, že bude nejaká animácia, ako skáčeme. Nebude. Ale sme jednu, okej, okay, takže je zbraň. Ideme na to. A máme typkov zabiť. No dobre. Dobre, tu nie. Ani tu nie. Kde sú? Počkaj, týchto tu. Tam prešiel? Počkaj, ho chcem zabiť. Aha, ja som jedného zabil, okej, okay, mám druhého. Tak nie, to iba cez pod prehľade prejdeš. Prebiješ ich. No daj si masku. Vlastne tu na ním, že sa na tajlasu sa nedá prejsť. Alebo skús. Nedostanem. Skús dookola, ale pochybujem. Skúsim dookola, ale to tiež pochybujem. Masku. A tu nás sa možno dá prejsť. Hej, tu nás sa dá prejsť. Hej? Aha. Tam je taká rampa. A skús nezomrieť, dobre, máme jeden život. Naviac. Ha, ja som nejak išiel dookola. No, ja si musím dať oné HPčka, teda najesť sa, lebo ma tu zaklajú. Snacky. Dobre, kde sú tí oni? No tak. Ja, hej. Tu ho bude mať. Skús nezomrieť, dobre? Daj si snacky. Tu sú. Snacky? Nikam nejdeš, ty zasran. Ty mŕtvý. No nič, že toho sa tam zabije. Mám ich. Môžeme ísť domov. Hej. Hej. Počkaj, nie, ešte musíme... choď ho zobrať, ja sa musím do ťa ako dostať von. Koho mám zobrať? Tak toho typka. Kde je preboha? Ja sa neviem, jak dostanem von. To nemá nejak. Asi predkom. Ani nie. Vnúka, či nie? Hej, ešte tu. Pozor. Nie, tu na tieto dvere. Destroy panel to open gate. Aha, okej. Okej, poďme ísť, poď. Poď. Kde je? Tu je. Strieľaj. Dobre, môžeme ísť. Nie, strieľaj do neho. Poď. Tu je ešte jeden, sakra. Nečkaj, ja takto zastrieľam. Dobre, poďme. Ne! Poď domov. Skús nezomrieť, dobre. Typka. Jem puto typka. Poď poň ho, hej. Ty zomrel? Hej. Poď sem, poď po mňa. Idem. Ale mám auto zničené absolútne. To nič, poď po mňa. Poď, dávaj. Poď po typka. On je v aute. Ja budem strieľať. Dobre, typek mŕtvy. Máme 4 hviezdičky, kurník, šopa, no nevadí. Počkaj, tohto, vodiča, dobre, vodič je mŕtvy, zastav. Aha, okej, okay, tak nič. On je vonka. Nie, do auta nech nastúpi. Dobre, poďme.
Ideme. Tam, tam kde ukazuje, hej. Dobrá, to je až dole, nevadí. Budem strieľať. Dobre, už sme tu. Čo toto máme za... autička. Pekné, pekné. Oje. Nie je zle. Ja vystúpim. Čo ty pliaga? Poď sem, poď, nech ťa zabijem. Dobre, máme to. Prečo si s tebou podáva ruku? A tebe dáva peniaze? Aha. No to je... To je kurva. Niečo na tom bude. 157 tisíc som zarobil, ja. Koľko si ja zarobil? Ja neviem. Ja tiež tak nejak. Asi. Ja počkaj, ja som mal 500 000 a počkaj, koľko je teraz. Nie ti poviem, lebo som si nevšimol. A to je lepšie nejako so Zorom, keď idem ten... Bača ten má len po pol minúte ukážku. Tomu to strašne ide pomaly, no. Alebo keď niečo načítava, tak... Buď mne dlho načítava, alebo jemu. Ak sa mi dopáčil, like, odber. Môžete dať aj Instagram kľudne. Tak, Dandyho Instagram. Máte v popisku a vidíme sa pri našom niekde. Ahojte sa.